V tomto videu si ukážeme, ako svojpomocne nainštalovať vykurovaciu sadu. Ako prvé pokladáme styrodur, ktorý slúži ako tepelnoizolačná vrstva. Následne všetky spoje dôkladne prelepíme vodoodolnou páskou 3V. Ak plánujete inštalovať aj termostát, v tomto kroku natiahnite snímač teploty podlahy do hlbokej krabice, ideálne s priemerom 20 mm. Do styroduru zároveň vyrežte drážku pre snímač. Teraz rozbalte vykurovaciu fóliu a rozložte ju podľa plánovaného pôdorysu miestnosti. Fóliu upevnite vodoodolnou páskou, na potrebných miestach vyrežte drážky, následne vyrežte drážky pre vodiče a starostlivo ich uložte. Vodiče následne prelepte vodoodolnou páskou, potom vodiče natiahneme do chráničky a pripravíme ich na pripojenie termostatu. Ďalej pokladáme paroizolačnú fóliu, ktorá chráni vykurovací systém pred vlhkosťou. Spoje dôkladne zapáskujeme. Nakoniec položíme uzemňovaciu sieť, ktorú zapojíme na zeleno-žltý vodič a zavokanizujeme ho. Na uzemňovaciu sieťku pridáme ďalšiu vrstvu parozábrany pre maximálnu ochranu a účinnosť systému. Zapojenie termostatu nájdete v našom samostatnom videu na YouTube.